Kde som? Aha, time and last for a lifetime and never let go till where go. No čo, jak to farbím ten hlas? Kámo, tu presne sú pod nami. Dobre. Aha, on ide. Zvízni to už. Tak ja sa mi sem. Či máte veľký inakší plán? Čau. Lež na halto to. Napravo, dole. Tu. Haló! Však ja som vystúpil to, ono to vybuchlo samé. Boha. Aj to je smolíčka, čo? Majú tam bomby, nechod tam. To čo sa stalo, kámo? No však povedz mi. Ja neviem, čo sa stalo. To ja neriskovať nebudem, ty On mi dal tlakovú vlnu voľaku. Čo? Vážne? Ten z tú kufriku. Čo sa stalo s tým kufrikom? Čo to je? Máme nástupiť? Díky za 200, kámo. Nástupujem. Či? Kľúč chyba. To je okno. What? What? Hello, motherfucker. Áno, to je super potom. Tak dobre. Pozriem to dneska, keď takto objednám a dám teda pevný datum. No neverím, že ty pôjdeš 15 minút pešo. Ty si Čo ty, neviem, jak vás disoval hned. Zavolám Boberovi. Bober, dojdi pre mňa do Košic na stanicu. Jazykoklam. Áno, jazykoklam. Pepko, ty si úžasný, ešte si to priznáš, ty keď ty bola do nápise jazykolám a ty tam jebneš jazykoklam. No, z druhej strany ne. To čo je? To si robíš srandu, že ja som to vybuchol pri mne. Dobre, dobre. To je kámo proste. Nie. Ja mám stany. Koko, ja som ti to hodil jak... Dobre. Dobre. Ja som zabudol, že mám stany. Keby si ho nehal, tak mohol som mať loadout, ty Jaký? Ja, počkaj, on má takýto loadout. Aha, ja som myslel, že bedňu. Ty má aký loadout? Idem si predno, neboj. V pohode. Však v pohode. Čo robíš? Ja Ja nechápem. vím, že už je tu. Si idem pre neho. Na čo si kupoval loadout, ty Kámo, Ježišmária, prosím vás, chat. Zachránte ma od neho. To mne je zle jak... Ja už nechápem. Dávaj loadout. To bude veľké, uvidíme. Srnečku som si zobral úplne. Kámo, ja už serem tých sniperov. Pekné. Akože extrém. Pekný nožík. V majaku mi dal nožík. Ty kam sa zase Valko? Však ja som pri vás, však pol hodinu hovoríte o platoch. Tu je. Ako teraz čakáš, že my to zachránime, že? Pohoda, nemusíš. Áno, áno. Poď easy. Čak som tu, ty Ježiš, môže byť tak prostý kľúčka zabili. Ach, nebe, chlapče. Mortár ešte aj na mňa. Today, počasink, under mrakation. Sometimes good, sometimes bad. But I don't, sun don't see. On je za dverami, on ma čaká. Idem ti otvoriť dverák. Kedy duch to môže byť, Dominik, čítaš to? Aktivita 3. Fú! Koľko mi zveresko do ucha. Mekan what? Are you friendly? No! Vraj no! To som bol ja. To bol Valko. Áno, to som bol ja, ty
Áno! Klip! Chat klip! Áno! Sa na Bobra, ktorý si ide za svojím druhým víťazstvom. A je Bober potvrdil opäť druhý závod. A... What the fuck? A baby, Bober to vyhral. Testament druhý a Valko dosral. Ty koka mal... Dal som tam tú myšku. Nevadí, aj tak som zbíral. Zas ja dobke ráčko do... Počuj, teraz dáme takú vec, že není sme tu. Zas ide, zas ide. Ide. Bubna. Jasné. Ačko. Je tam. Aha, čo? To... Ja nikto nič. Dal si celú? No, celé. Dobre. Ťahneme si. Utopené celkom. Čo? To budú podľa mňa varené. Koľko to je pol litra iba. No dobre, tomu to tam. Je 18:06. Za 45 minút uvidíme výsledok. Ja si zeberiem na gauč inač. Nepustíme si Netflix a budeme iba kecať s nimi. Pardon. No, Peter Valko, 15. marca, hostel Vodná 1. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dneska je 7. Či 8. Aha. Ale dalo by sa mala nejaká obvykla? Čečiček, toto nezažijete nikde inde. Ja som sám. Len to dá veľa? Tak jo. Počúvaj ma. Počúvaj ma, ja som si objednal. Nevadí, budeš na ďalší víkend, pohoda. Vidíš, ja som hovoril. 15. som si objednal auto. Počúchaj.